Čaute, volám sa Jemerko a ideme hrať, že Payback 2. Je to hra podobná GTA a možno vás aj pobaví. Prvá misia bude, že musíme ukradnúť taký tank a skorej musíme ísť k takému telefónu, aby sme ho mohli ukradnúť. Keď sme napríklad ako strelili, tak nás bude naháňať polícia. A nesmie nás chytiť. K tomu telefónu sme už išli. Teraz ideme k takej bejske, aby sme mohli ukradnúť ten tank. Za chvíľu by som to už mal byť. No, už iba jeden silný náraz a vybuchnem. Môžeme tam aj ukradnúť pár zbraní. Teraz som si ukradol taký shotgun a má to 20 nábojov. Teraz musíme do minúty všetkých ako zničiť tam. Aby sme mohli vyhrať. A musíme aj zničiť ako policajtov, aby nás nechytili. Tu je vojak, akože na mňa strieľa, ja musel som, prepáč. Taká je hra. Nie, to je tank. Tank je najsilnejšie vozidlo v tejto hre, tak ľahko ho nezničím. Musím aj 20 krát na ňo vystreliť, aby som ho mohol celého zničiť. Dobre, keď ste chceli ďalšie video, tak dajte like a odber. Čaute.